Fotografia zo štartovým číslom 1, Plastic Paradise, štartové číslo 1. Čo je za barbíno? Prečo má také krásne dodatko? Ale veď ja som Ken. Ken? Ken? Kto? Dajte sa do takej skupinky, ak ste tam stáli, ale aby pred vami nič nebolo, aby sme urobili peknú fotku aj bez toho Barbieho, tak pekne dajte dokopy. Tak, jak stojíte za tým, len to nemáte pred sebou, no, tak poďte, urobíme krásnu fotku pre rodičov, Ľuboš sa poteší, no ako stojíte na začiatku, tak sa postavte len a ty poď sem, Ken, tuto si laškaj pred nich, aj